Dobrý deň, Tadeo. Dobrý deň, Don Paulino. Dobrý, Don Paulino. Čo sa stalo? Toto sú všetky dnešné jablká? Áno, patron. A prečo je to tak? Teraz by ich malo byť minimálne dvakrát toľko. Viete, moji muži dokážu pracovať tvrdo, ale popravde viac už nezvládnu. Vravím, potrebujeme viac ľudí. Nie, v žiadnom prípade. Nemôže minúť ani centávo. Nemôžete, alebo nechcete. Keď niečo poviem, tak to tak aj je. Keď teraz miniem peniaze na budúcnosť môjho syna, za čo potom zaseje? Práve naopak. Myslím, že čím viac investujete do obchodu teraz, tým viac sa bude môcť venovať synovi. A takisto aj Lucrecii. Nie, nemýl sa, Modesto. Lucrecia je žena. A jedného dňa sa vydá a potom sa o ňu bude starať jej manžel. No uvidíme, či sa jej to bude páčiť. Ja len, že to dievča má svoju povahu. A zdá sa mi, že sa jej tu celkom páči. Aj napriek tomu. Toto je mužská záležitosť. Áno, patron, ale viem, že sú ženy, ktoré sú silnejšie ako veľa mužov. Prestaň už vravieť hlúposti. A popožen tú bandu lenivcov. Povedal som, že do večera chcem dvojnásobok. Rozumieš? Áno, patron. Rozumiem. Daj pozor na deti, Delfína. Ak by sa pýtal Paulino, povedz, že som išla za Inés. Neboj sa, poviem mu to. Pohni sa, Cezar. Už idem. Kam to idete? Za Julianom, Josuem a Manuelom. Ale ty predsa nemôžeš ísť. Prečo nie? Pretože si sa sotva dostal z horúčky. Ale už mu nič nie je, však Cezar. Aj tak si musíš dávať pozor. A aby si nemal žiadne ďalšie problémy, ani jeden z vás nepôjde. Mama, nie. Prečo? Nechaj ich odísť. Tí chudáčikovia sú zatvorení celúčičký deň. A mne sa zdá, že toto úbožiatko už prestalo kašľať, je tak? No tak, mamička, prosím. Zlatko. Dobre. Ale chcem, aby ste sa vrátili, než sa zotmie, áno? V žiadnom prípade nepôjdete k rieke. Rozumieš mi, Lucrecia? Si zodpovedná za svojho brata. Viem sa o seba postarať. Ja viem, Zlatko, ale aj tak. Nech je tvoja sestra pozorná. Poďme už, čaká nás Manuel. Počkaj, moja, povedz mu, že jeho tu chcem tiež vidieť, než sa zotvie, dobre? Aký si Áno, len poďme pekný. už. A pusa? Láska moja, daj si pozor, maličky. Maj sa. To je ale zmena, čo? Pohni sa, Lucrecia. Rosario, na budúce nezabudni poboskať dcéru. Chceš tým znovu začínať? No tak, láska, daj si aspoň trošku. Nie. To svinstvo mi ani trochu nepomáha. Nezúfaj. Teraz si dáš trochu a uvidíš, ako sa o pár dní budeš cítiť lepšie. Ale ja sa každým dňom cítim horšie. Prosím ťa, Gabino, priveď moje deti. Musím ich vidieť. Inés, nezdá sa ti nespravodlivé prerušiť im prázdniny? Ja nechcem umrieť skôr, než sa vráti. Prosím ťa, nehovor o hlúposti, neumieráš. Možno si myslíš, že preháňam. Ale ja sa cítim veľmi zle. Nie, iste, že ti verím, ale láska moja, nedovolím, aby sa ti niečo stalo. Prisahám.
Musím odísť, ale Asuncion tu ostane. No tak, vypij to. Všetko. No tak. A pokús sa zaspať. Hneď vám prinesiem vodu, pani moja. Dobre. S dovolením. Prepáčte, že sa miešam do čoho ma nič, ale zdá sa mi, že by bol dobrý nápad priviesť Carmela a Teresitu. Viete, vidím, že seňoro je veľmi zle. Inés je iba vyčerpaná. A preto sa mi zdá úplne zbytočné priviesť deti, áno? Budú ju trápiť svojim krikom. Ale ona ich tu... Ale ona nič. Keď sa moja žena bude cítiť lepšie, zariadím, aby sem prišli. Dobre? Dobre, daj Boh, aby keď k tomu príde, nebolo už neskoro. Čo máš zlé predtuchy? Prestaň hovoriť hlúposti. A o niečo ťa poprosím. Netlač mojej žene do hlavy absurdné nápady. Ale ja som nič nepovedala. To ona stále opakuje, že chce vidieť svoje deti. Nezvyšuj na mňa hlas a nehovor tak. Povedal som, že sa vrátia, keď to bude nutné. A očakávam, že mi ju pomôžeš upokojiť. Opakujem ti, že doktor povedal, že je dôležité, aby bola pokojná. Tak povedz láskavo, urobíš to? Áno, iste, že Don Gabino. Tak dobré. Nie je dobré ťahať mačku za chvost. Manuel! Manuel! Čo sa deje? Všade sme ťa hľadali. Už musíme ísť. Ale budem sa musieť spýtať mami. Už vieš, že s nami pôjdeš. Tak teda dám žrať koňom a môžeme ísť. Ale už je neskoro. Keď sa vrátime, tak ti pomôžeme. Pravda? Tak dobre. Poďme. Čomu na tom nerozumieš? Čomu? Som chorá. Vieš, čo znamená, že som chorá? Nepreháňaj, Justina. Uvedom si, že máš všetko na svete. Áno. Ako napríklad čo? Si zdravá. Máš 2 úžasné deti. Milujúceho manžela. Nie sme bohatí, ale tiež nám nič nechýba. Nie, z tvojho uhla pohľadu nie. Pretože sa vieš prispôsobiť. Ale ja nie. Ubližujem svojim deťom. Nevieš, aká som zúfala z toho, že im nemôžeme dať, čo si zaslúžia, Rodolfo. Ako čo napríklad? Ako napríklad zaslúžené prázdniny ďaleko od tejto špinavej dediny. A čo? Čo deti Gabina Rouru? Oni chodia celé roky na cesty. Dobre pre nich. Ale našim deťom také veci vôbec nechýbajú. Sú šťastní, keď behajú po poliach. Sami mi to povedali. Naozaj? A čo ti mali povedať? Že umierajú túžbou spoznať iné miesta, ale ocinko nemá ani na to, aby kúpil hlúpy listok na autobus. Pamätáš si, ako sme išli na pláž? Ach, prosím ťa, to bolo tak dávno, že už ani nevedia, ako vyzerá piesok. A vieš, čo je najsmutnejšie? Každým dňom je viac a viac vecí, ktoré im nemôžeme dať. Lebo jednoducho nie je za čo. Sľubujem, že ako náhle začne škola... Nie, nič mi nesľubuj. Prečo radšej nezmeníš prácu? Lebo ako učiteľ nezarobíš ani na ten lístok. Čo vám to tak trvalo? To preto, že nás mama nechcela pustiť, ale nakoniec pustila. Dobre, a čo budeme robiť? Najprv si môžeme dať preteky k rieke. K rieke nie. Mama povedala, že tam nemáme chodiť. Dobre, tak potom... Poďme k sípkam. Kto bude prvý? A prečo sa musíme za každým pretekať? Ak chceš, nemusíš utekať. Ale my ideme! Lukrécia! Lukrécia! Lekár za ňou chodí každý deň. Mne nič nepovie, ale
Pravda je, že je stále horšie. Upokoj sa, Asuncion. Myslím, že keby to bolo také zlé, Gabino by ju vzal do nemocnice. Ja neviem, ale faktom je, že Doni Inés je naozaj veľmi zlé. Už celé dni žiada, aby sme jej priviedli jej deti. Bože môj, naozaj? Je to pravda? Áno, ale Don Gabino to nechce, lebo vraj narobia hluk. Idem sa za ňou pozrieť. Choďte, seňora vás veľmi rada uvidí. Ďakujem. Ahoj, Inés. Rosario, rada ťa vidím. Sadni Čo si, sa prosím, deje? sadni si. Dobre, že si prišla. Potrebujem jednu láskavosť. Čo len chceš? Hovor. Chcem, aby si priviedla otca Matiasa. Potrebujem sa vyspovedať. Ale prosím ťa, Inés, nepreháňaš to už. Nie. Nie, Gabino mi neverí. Úbožiak nechce to akceptovať, ale pravda je, že umieram. Čože? Mám strach, že budem v bezvedomí a neuvidím svoje deti. Mám strach, Nie, Rosario. Inés, nie, nehovor takto. Nerobí ti to dobre. Tak. Oddychuj. Opri sa. Prosím, Rosario. Zavolaj ho. Isté, že Inés. Zavolaj ho, prosím ťa. Sľubujem, dnes sa doma bude hrať domino. A určite príde aj otec. Sľubujem, že ťa príde pozrieť. Sľubujem. Ďakujem ti, Rosario. Veľmi pekne. Ľúbim ťa. Preboha. Upokoj sa. Náš pán je s vami. I s duchom tvojim. Žehná vám Boh všemohúci. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Choďte v pokoji. Bohoslužba sa skončila. Bohu vďaka. Rodolfo, čo tu robíš? Nič. Čakám ťa, aby sme spoločne išli na zázrak. Ale ešte je trochu skoro. Nemyslíš? No tak, radšej poriadne pozotváraj kostol. Lebo, ako sa hovorí, nikdy nemeškaj. A neodešiel si náhodou z domu, lebo si sa znovu hádal s Chustínou? Mali sme síce menšiu diskusiu, ale že by to bola hádka, nie. Stavím sa, že tá diskusia bola kvôli tomu, čo vždy. Ale Chustína má pravdu, Matias. Neviem jej dať to, čo si zaslúži. Dal si jej svoju lásku, rešpekt a porozumenie. To sa ti zdá málo? To nie. Ale Chustína je špeciálna žena. Narodila sa pre iný život. Ach, Rodolfo, kedy pochopíš, že za peniaze si šťastie nekúpiš? Pozri sa na Gabina, ktorý ani so všetkým zlatom sveta nedokáže urobiť nič pre svoju ženu. Inés je na tom tak zle. Obávam sa, že veľmi. Gabino teda asi nepôjde hrať. No, to je logické. Dobre, poponáhľam sa, aby sme odišli čo najskôr, ako sa bude dať.